Ideme experimentovať s takýmito pomôckami. Kovová tyč, silomér s rozsahom do 2,5 N, jeden dielik predstavuje hodnotu 500 N, plastelina, kúštiek špagatika, no a takýto drevený hranol. V prvej časti experimentu si zistíme ťažovú silu pôsobiacu na kovovú tyč. Zavesíme tyč na špagátik a silomer tak, aby sme ju zavesili v ťažisku. To môže robiť trošku problém, ale po chvíľke sa nám to celkom isto podarí. Áno, toto je ten okamih. Silomer ukazuje ťažovú silu 2 N. Pokračujeme v experimente. Plastelínu oprieme o stôl a pritlačíme ku stolu a jeden koniec tyče upevníme v plasteline. No a teraz silomer zavesíme tak, že bude na opačnom kraji kovovej tyčky, ako je upevnený v plasteline. No a zodvihneme kovovú tyčku tak, aby bola na úrovni výšky hranola. Silomer nám ukazuje silu F1 1 N. Na kovovej tyčke máme naznačené dieliky, takže posunieme o jeden dielik silomer. Ďalej tyčku opäť zdvihneme do výšky hranola. Silomer ukazuje silu 1,2 N. Opäť posun o jeden dielik, silomer ukazuje silu 1,5 N. Opäť posun o jeden dielik a silomer ukazuje silu 1,8 N. No a ešte posun o jeden dielik, silomer ukazuje silu, pozor, 2,5 N. A čo je väčšia sila, ako je ťažová sila pôsobiaca na tyč. Viete si vysvetliť prečo? Na záver ešte posunieme silomer o jeden dielik bližšie k plasteline. Teraz sme museli vymeniť silomer, máme s rozsahom 5 N. No a sila, ktorú ukazuje, je dokonca 4,25 N.